Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tieto drevené dekoračné štipčeky, ktorých ponúkame v jednom balení 8 kusov. Jedná sa o prírodné drevo, ktoré je spojené pomocou nerezového drôtu. Ten rozmer tých štipčekov ich predurčuje k tomu, aby sme ich používali na upevnenie rôznych dekorácií, na upevnenie fotografií, prípadne iných vecí. Je to taký milý dekoračný prvok, ktorý je zvýraznený alebo obohatený o vzory srdiečok, ktoré sú v bielej farbe. Srdiečka symbolizujú lásku, rodinu, spolupatričnosť, pohodu, kľud. Odporúčame pre ľudí, ktorí sú kreatívni, ktorí si vedia predstaviť to využitie na veľa spôsobov.